Vedeli ste, že 1. apríl je vlastne náš skutočný nový rok? Ak ste tu noví, v skutočnosti máme 13 mesiacov v roku, každý s 28 dňami. Dnešný kalendár bol z nejakého dôvodu zmenený, vytvoriac nerovné mesiace, čo nás úplne vyviedlo z rytmu. Pred novým kalendárom sme sa riadili 28-dňovým mesačným cyklom. Len sa nad tým zamyslite. Dáva to dokonalý zmysel. Keby mal každý mesiac 28 dní, vždy by sa začínal v pondelok a končil v nedeľu. Nemôžete poprieť, že to dáva väčší zmysel ako začiatok a koniec v náhodný deň. Aj významy názvov mesiacov nám hovoria, aký nesprávny je súčasný kalendár. 1. apríl symbolizuje, ako sme boli oklamaní, myslieť si, že nový rok je 1. januára. S prírodou sme prepojení viac, než si myslíte. Keď ju sledujeme, vidíme, že skutočný nový rok je na jar. Čo je na jari významné? Vtedy zem opäť ožíva. Kvety, stromy a dokonca aj tráva začínajú kvitnúť a rásť. Je to znak nového začiatku. Tak prečo nám tvrdili inak? To je na vás, aby ste to rozlúštili.